Pamätáte sa, ako ste ma pred 15 rokmi vyzvali tu na úrade vlády na férovku a chceli ma vyfackať ako študenta Simona Omaníka? Zverejnil som vtedy nahrávku, na ktorej hovoríte, ako zháňate peniaze pre stranu vlastnou hlavou. Bol to prvý dôkaz, že ste sa upísali diablovi, nemáte chrbtovú kosť a budete vládnuť aj cez mŕtvoly. Vždy sme boli pre vás len odpad, slízky hadí, hyeny a špinavé protislovenské prostitútky. A potom si váš bohorovný a nedotknutelný sused z Bonaparte, s ktorým si mimochodom týkáte, objednal vraždu jedného z nás. Najlepšieho investigatívca v ére slovenskej samostatnosti Jana Kuciaka a jeho snúbenice Martiny Kušnírovej. Odvážnych a zapálených mladých ľudí, ktorých by tu určite dnes stáli s nami. Oddaní slobode, demokracii a spravodlivosti. Česť ich pamiatke.